Skúsenejší už z názvu tohto videa vedia, že toto video bude stáť za to. Do tohto videjka som vybral dve novinky, ktoré na trhu nie sú vôbec tak dlho a myslím si, že si zaslúžia vašu pozornosť. A to, prečo sú za mňa obe tieto novinky super, je kvôli tomu, že majú ale že neskutočnú stabilizáciu. Začneme overenou klasikou a... Hádam, nejdu vrtať! Začneme overenou klasikou a to je klasický gimbal, ako teda všetci poznáte, až na to, že toto je novinka od značky Zhiyun a je to V-Build 3. Je to nový gimbal, ktorý má neuveriteľné množstvo featuriek, to nazvem, a už iba tá základná je, že je ale extrémne ľahký. Ja vám niečo ukážem. Iba pre takú predstavu, toto je celý gimbal. Ten gimbal váži niečo cez 1 kg. Je neuveriteľne ľahký. Dovolím si tvrdiť, pretože tých gimbalov od značky Zhiyun, či už Crane 2S, Crane 3S, V-Build 2, až túto V-Build 3, proste niekoľko som ich mal. A toto je za mňa najlepší, ale že najlepší gimbal, ktorý dali. Je tak extrémne malý, kompaktný, má vysoko výkonné motory. A čo je taká ďalšia vec, ktoré úplne nerozumiem, že prečo sa už neudáva nosnosť týchto motorov. Neviem, začali to robiť tak, že vám dajú, že aká kamera v kombinácii s akým objektívom, či to zvládne. Čiže neviem vám povedať, že či to unesie 4 kg, alebo 4,4 kg, alebo 4,7 kg, neviem. Ale v podstate to unesie všetok gear, čo mám. Jediné, čo to neunieslo, a to preto, že to rameno nie je také dlhé, nedokázalo to vyvážiť moje S1H. Ostatné S1 dokázalo, všetky GH dokázalo, A7S3 aj s celým vlastne týmto mateboxom nebol s tým najmenší problém. Najväčšia vychytávka tohto gimbalu je pre niekoho možno zvláštne táto opierka. Ktorý točíte s gimbalom, viete, že keď proste by si to držali iba v tom zápesti, tak po istej chvíli vám to zápestie ide utrhnúť. Tu si to viete pekne opreť a máte to opretú o celú túto kosť. To znamená, že tá váha sa vám rozloží. Ďalšia super vec, máte tu aj takúto rúčku, ktorou si viete ten gimbal chytiť ešte pevnejšie, je výškovo nastaviteľná. Čo je ďalšia pecka. Veľmi jednoduché ovládanie teda displeja, nejaké menu, kde si viete teda nastaviť nejaké parametre základné, hej, od sily, možno citlivosti tých rôznych motorov a teda. Máte tu aj dve také zaujímavé vychytávky, jedno z nich je svetlo a druhé je mikrofón. Myslím si, že každý teraz normálny človek teraz vrtajú. Myslím, že každý pochopí, že tento mikrofón bude taká možno záložná vec, kebyže vám na kamere nefunguje mikrofón a potrebujete si zosynchronizovať to, čo točíte, ale inak bude to podľa mňa, že absolútne nepoužiteľný zvuk. Aj keď som pozeral nejaké YouTubeové recenzie, myslím si, že tento zvuk je fakt dobrý iba na nejakú synchronizáciu tých vašich záberov. In my experience testing it, the audio quality is actually pretty decent sounding. So right now I have this microphone right in front of me, and this is what the audio sounds like. This is the audio coming directly from the microphone built in on the V-Build 3. A potom je tu svetlo. Ja vám to zapnem. Ja mám tých gimbalov pár odchodených. Dovolím si fakt povedať, že tento sa mi najlepšie drží v ruke. Jediná možno vec, čo je robený vyslovene pre pravákov. To znamená, že keď držíte tú ruku, tak tým pravým palcom si viete ovládať v podstate celý ten joystick, ako náhle by ste to mali v ľavej ruke. Toto samozrejme viete odmontovať, ale úplne sa vám to pohodlne nedrží a neviete to ovládať. Aj keď som googlil, tak na svete je 10% ľavákov. Paradoxne ja som ľavák, ale držím to v pravej, čiže mi to vôbec nevadí. A keď tu podržíte to kolečko, tak sa vám zapne to svetlo. A tomu svetlu viete nastavovať samozrejme intenzitu a keď to prepnete znova, tak aj teplotu, čiže od 2600 Kelvinov po 5400. Nie je to, že svetlo, že si nasvietim niekoho ako chcem, ale svieti podľa mňa dostatočne silno na to, aby ste možno jemne nejaké kontúre tváre veľmi jemne vedeli nejakým spôsobom dosvietiť, aby niekto možno nemal tiene, keď točíte nejaký blízky záber. Myslím si, že veľa ľudí ho samozrejme používať nebude, ale za mňa je to super vec, že to tu proste je. Keby sa čokoľvek stalo, potrebujete to fakt večer jemne dosvietiť, proste to svetlo tu je. Iné značky viem, že proste takéto niečo nemajú. To opretie si o tú celú ruku, to je neuveriteľné. To vám tak odbremení celé to zápestie, lebo takto keď som to držal, tak fakt po chvíľke to bolo, že no ide ti utrhnúť ruku. A tu si to pekne opreš, ešte si to vieš aj zdvíhať akokoľvek. Takže môj subjektívny názor, toto je najkompaktnejší, najvýkonnejší a cenovo najdostupnejší gimbal, ktorý si môžete dovoliť. A ešte jedna vec, keď si objednáte model Combo, tak vám dojde v takomto ruksaku, čiže nechodí to v klasickom case, čo je super, lebo toto je iný nejaký štýl. Do tejto vrchnej časti viete si vlastne vložiť celý gimbal.
Tu máte takýto magnetický šrobováčik. Viete ho použiť, že si tento quick release v podstate odmontujete a magnetom si ho proste švacete naspäť. Samozrejme máte tomu klasický tripod, ale drží vám to aj bez toho, čo je podľa mňa super, lebo väčšina gimbalov takto úplne že nefunguje. Mám zamknuté tie motory do vrchnej časti. Celý ten gimbal takto ako je pekne zložím. Ten ruksak je z takého mäkkého materiálu. Tu si to pekne zatiahnem. Tu je zips. To znamená, že tú spodnú časť si viete takto vyklopiť a do tej spodnej časti si viete dať objektív, mikrofón, náhradné baterky, pamäťovky, nejaký ND filter. V podstate je to dostatočne veľké na to, že tam viete dať. Ja by som povedal, že aj celú kameru. A idete v podstate iba s takýmto bagom, kde máte nejaký jednoduchý set. Niekomu sa to možno páči, niekomu nie. Vravím, že za mňa je to super vec, že to nemusíte stále nosiť iba v tom kufríku a mať potom ruksak ešte na kameru. Pri nejakom jednoduchšom setupe viete to dať celé dokopy. No a náš protihráč, prosím pekne, bude Ronin 4D. Je toto mašinka, ktorá bola predstavená pár mesiacov dozadu, ale samozrejme dostať sa na Slovensku k novej technike je boj o holý život. What? Na tento Ronin už boli aj rôzne recenzie, o tom úplne nepôjde, iba v skratke pre tých, ktorí by ste nevedeli, čo to je. Ronin 4D je cinematická kamera, ktorá je absolútne neštandardným spôsobom skonštruovaná. To znamená, že ja si ju zapnem, inak to zapínanie trvá extrémne dlho, teraz som to stlačil, hej. A poviem vám, že kedy s ním budem môcť teda niečo začať točiť. Už sa mi zapla obrazovka. Dobre, už je gimbal. Teraz. Neviem, koľko to trvalo, to je iba taká malá menšia vsúka. Skrátka, aby ste teda vedeli, tu sa nachádza čip. Je to full frameový čip, ktorý má DL mount, to je mount od Roninu, ale samozrejme majú tam aj nejakú redukciu, že tam dajú namontovať soničkárske objektívy. Avšak bohužiaľ, ten priestor, ktorý tu v strede je, vám proste nedovolí namontovať všetky objektívy, ktoré by ste možno chceli. To vidím ako prvú nevýhodu tohto celého. Na samotnej kamere úplne nefunguje autofokus, to znamená, že musíte tu mať tento lidar, ktorý by teraz mal podľa mňa svietiť. Áno, vidíte, že je to laser, ktorý vlastne nejakým spôsobom spracováva to, čo je pred ním, ak vám tá kamera vedela zaostriť. A máte to celé na tom gimbale, čo je super, lebo tie zábery budete mať fajn stabilizované. Ale ak som sa správne dočítal, čip stabilizovaný nie je ako napríklad na A7S III, alebo v podstate akejkoľvek mirrorless kamere. No a potom tu máte, nazvem to, že husací krk, týmto si ho zapnem. A otvorí sa mi v podstate možnosť takého nejakého ďalšieho stabilizovania. Tak vidíte, ak sa to hýbe, ten záver by to malo čo najlepšie stabilizovať. Uvidíme v neskoršom teste. Ten samotný Ronin je napájaný z takejto špeci baterky, ktorá že vraj má vydrž okolo 2-2,5 hodiny, čo sa vôbec nedivím, pretože musí napájať všetko toto. Ďalej máte tu takýto medziku s antenkami, ktorý je presne ten DJI bezdrôtový prenos, čiže v podstate viete to spárovať automaticky aj s tým. Tu máte vlastne SSD-čkový disk od DJI, na ktorý to nahrávate, alebo viete mať tu cez USB-C si dať nejaký iný disk, na ktorý sa to bude nahrávať externý, alebo to viete nahrávať na CF Express karty. Čiže za mňa najväčšia nevýhoda, neviete to nahrávať na dve miesta naraz, čiže neviem to nahrávať na jeden disk a najmä tomu CF Express kartu kvôli nejakej zálohe, čomukoľvek. Vždy sa môže stať, že vám to médium odíde. Na všetkých týchto kamerách sa to robí proste duálne, máte tam dva sloty na SD karty. A čo ma najviac zarazilo, že toto je terabajtové SSDčko, iba vďaka ktorému môžete nahrávať do RAWka, hej, ProRes RAWko viete nahrávať iba na tento ich oficiálny disk od DJI a terabajtový disk stojí skoro $800. Neviem, prečo je tak drahý, ale proste je tak drahý. Celé to vám dojde v takejto krabici, ktorá je teda, neviem, jak by som to nazval, úplne obyčajný casey, ktorý sa nedá ani nejakým spôsobom zamknúť, ani nejakým spôsobom, ja neviem, chytiť za nejaké pútko alebo niečo. Máte k tomu ešte dve také rukovete, ktoré si tu z boku v podstate viete namontovať. Týmto si ďalej viete ten sklon napríklad robiť. Teraz ja si môžem týmto pekne preostrovať. To isté máte na druhej strane, v podstate ručky, ktoré majú nejaké funkcie. Čo je za mňa ešte taká nevýhoda, je to, že celé v podstate nastavenie tej kamery máte iba cez ten displej, čiže tam sú gombíky. Na tej samotnej kamere tu v podstate máte iba HDMIčkový výstup na slúchadlá a mikrofón a na druhej strane máte iba nastavenie toho samotného gimbalu, hej, čiže či je zapnutý, vypnutý. To je v podstate všetko, čo vy na
tejto kamere viete nastaviť, čiže bez toho displeju neurobíte nič. V skratke, čo sa týka toho softvéru, to ovládanie bolo veľmi jednoduché, intuitívne. Nemal som s tým nejaký extra problém, aj keď som musel fakt hľadať na začiatku teda, že ktorý gombík je kde, pretože si musíte zvyknúť na úplne kompletne iný systém. To ale úplne nie je to, čo ma zaujíma. Zaujíma ma to, že či naozaj tá stabilizácia je lepšia alebo rovnaká. Skôr by som povedal, že by mala byť lepšia ako pri tých klasických gimbaloch. Keďže máme dve zariadenia, dva stabilizátory, tak na to potrebujem trošku pomoc. Tak som si zavolal na pomoc môjho obľúbeného kamaráta na takéto videjka, Máťa Ondruša. Martin, môžeme točiť? Môžeme. No, iba pre také veľmi jednoduché možno porovnanie, aby som išiel tým záverečným záberom, kde sme vlastne utekali. Je tam vidno to skákanie a ty si mal, myslím, že ten husací krk, alebo jak to mám nazvať, si mal zapnutý. Keď si porovnám ten istý záber z klasického gimbalu a Sonyčky, ja mám taký pocit, ale aj tu ich vidíš. Tu ich jemne vidíš, ale tu ich jemne vidím do boku, lebo som to asi zle držal. Ale hore-dole, to skákanie tam podľa mňa také není. Sú podľa mňa, že menej výraznejšie asi, no. Ale pri tom ronine je to podľa mňa plynulejšia stabilizácia. No hej. Či ti to viac tak netrhne. Keď sme teda pozerali tie iné zábery, tak samozrejme bolo to úplne v pohode, bolo to veľmi porovnateľné. Čo mi napadlo, by bolo zaujímavé, a to neviem, že či tento objektív to má, ale asi podľa mňa ne, že mať stabilizovaný objektív ešte, vieš? Že akože možno, že by sa tie stabilizácie bili, lebo to sa niekedy robí, že ty by si mal reálne vypnúť stabilizáciu na čipe aj na kamere, keď máš na gimbale, ale akože není to, že podľa mňa nejaká prevratná vec v zmysle stabilizácie. Vieš, že o to im podľa mňa ani nešlo pri tejto kamere. Tam išlo podľa mňa o to, že máš proste, že všetko v jednom, vieš, že jak máš proste, že iMac. Čiže Maťo, otázka na teba. Ty ako človek, ktorý točí dlhšie ako ja, pozor, točí dlhšie. Prešiel by si na takéto niečo? Neprešiel by som. Ja si myslím, že by to bolo, vieš, kedy super. Kebyže máš nejakú firmu, alebo že máš proste, že autonovinový magazín, robíš videa na YouTube, chceš mať proste, že setup, ktorý pleskeš na auto, na kamerakár a máš k tomu ešte, k tomuto sa dodáva aj taký kebyže director's monitor. No však to je to ten bezdrotový prenos. Áno, ten bezdrotový prenos, ktorý je že vraj akože mega. To si viem predstaviť, že funguje brutálne. Obraz je akože dosť dobrý, že nečakal som, že ten výstup je z toho taký, ale neviem, že kto má na to peniaze, aby si proste kúpil kameru iba na toto. No. Ja osobne som zástanca tohto. Nie preto, že by ten Ronin 4D bol zlý. Ja si osobne neviem predstaviť, že by som teraz všetko to, čo som mal, čo som sa dlhé roky učil, na čo som bol zvyknutý, môžeš rovno zahodiť do hajzlu, aj čo týka, že SD kariet a sústrediť sa iba na jednu vec, ktorá musí 100% fungovať. Na zábery v pohybe je tento Ronin 4D proste pecka, lebo proste poviem, zvládne to aj cvičená opica, všetko si nastavíte cez ten displej a viete s tým faktom mať v ruke, behať a je to veľmi dobre stabilizované, fakt, že je to pecka. Za mňa nie je to zlé, je to super vec, ale je to pre hrozne úzkú cieľovku, bežný kameraman si takéto niečo podľa mňa nekúpi. Do veľkých produkcií je to pecka, ale ja predsa len ostanem verný takémuto niečomu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Ďakujem aj tebe, Maťo, že si sa na takomto niečom teda podielal, aj keď už sme časovo to prešvihli, takže ti budem musieť doplatiť. Ja by som chcel zároveň poďakovať Focus Nordicu a značke Zhiyun, že mi teda ponúkli na tento test presne tento nový gimbal Weebill 3, ktorý bol veľmi prekvapivý pre mňa a myslím si, že je to zatiaľ najlepší gimbal, ktorý som držal v ruke. A vieš prečo? Zdvihni to. Toto ocenia, že všetci.
táto opierka na ruku je... Že vám neutrhne zápestia, ale máte to na celej ruke. Takže dík ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute. Rozúca. Však som ukázal, že... Dobre.